mesta Betlehema prišli po dlhej a únavnej ceste dvaja ľudia, Mária a Jozef. Potrebovali prenocovať, no v žiadnom dome pre nich nebolo miesta. A tak sa uchýlili v opustenej maštalke. Pozri, Mária, tam je opustená maštalka, prenocujme v nej. Dobre, poďme. V tej jasnej a hviezdnatej noci sa Márii narodilo dieťatko. Jozef ho zavinul do plienočiek a uložil do jasličiek. Celý kraj ožiarilo slnné svetlo. Na nedalekých lúkach práve spali pastieri so svojimi ovečkami. Jak si krásne Jezu, Jatko,
Svätá Matka Mária, dieťatko si povila, Ježiško ho volajte, tešte sa a plesajte. Privítačov všetci chceme, spoločne sa radujeme. Konečne sa zázrak stal, narodil sa vekov kráľ. Choďte stále za hviezdou, za žiarou nebeskou. Povedie vás na dvore, Ježiškovi maličkovi. Ja tu môžem behať koľko? A potom sa už všetci pri jasnej